Túto reláciu vám prinášajú generálni partneri Jan Šebo Medzinárodná doprava, Bakaláš, Nikolaus Vodka, P&J Colors. Hlavní partneri BKP Corporation, VK Kováč Transport, AT Žilina, Iveco, Zako SK a reklamní a mediálni partneri. 21. ročník populárnej Track Country sa v tomto roku konal na zelenej vode pri Novom meste nad Váhom. Peter Žák, organizátor Track Country, pri tom minuloročnom povedal, že 20 rokov už stačilo a žiadny ďalší Track Country nebude. To však bolo pred rokom a tí, ktorí Petra Žáka poznajú, vedia, že už veľakrát v živote svoje rozhodnutia nakoniec prehodnotil. Teraz do toho však húpol rovnými nohami a zorganizoval hneď dva veľké festivaly za sebou. Najskôr Country Lodenica a hneď o týždeň neskôr spomínaný Track Country. Dúpol som do toho rovnými nohami. Stalo sa to vlastne úplnou náhodou. Minulý rok som bol pozrieť tu na zelenej vode Country Lodenicu a povedali sme si aj s kolegyňou, že bola by škoda, keby Country Lodenica možno skončila a že by sme ju mohli zobrať pod svoje krídla a rozbehnúť ho proste v úplne inom šate. Ja myslím, že sa nám to podarilo. No a popri tom vznikla tá myšlienka, že keď už postavíme toto celé mestečko, že bolo by škoda to nevyužiť a na ďalší týždeň proste tam urobiť zraz s kamionov. Tak ako sa na poriadny festival patrí, nechýbali ani na Track Country rôzne atrakcie pre dospelákov, ale aj ich detičky. Nechýbali kolotoče, krásna pláž, vystúpenia hudobných skupín na hlavnom stage či latinských tanečníc na beach stage. K tomu dobré občerstvenie, nealko nápoje či pivo. A to vôbec nebolo všetko. Návštevníci v rámci Track Country mohli sledovať súťaž aj slovenský šampionát o najsilnejšieho muža v ťahaní a priťahovaní kamiónu. Silní muži zaujali všetkých prítomných, nielen krásne ženy. Páni si prišli na svoje zase pri sexy ličke, ale aj pri súbojoch krásnych mladých dievčat v blate. Ale samozrejme pozornosť návštevníkov pútali hlavne krásne kamióny rôznych značiek, farieb a pomaľovaní. Prepravná spoločnosť Tango je každoročne účastníkom Track Country a inak to nebolo ani teraz. Prečo je to tak, nám povedal jej najstarší zamestnanec Erik Gučík. Je to také trošku odreagované od tej práce, tej dennodennej rutiny a je tu veľa kamionistov, čo sa stretávame aj na cestách, je tu veľa dobrých akcií a celkovo je to, ja hovorím, také stretnutie odreagované tých šoférov. Spoločnosť P&J Colors je rovnako z Track Country dlhé roky spätá a práve v tomto roku na zelenej vode oslávila 30 rokov fungovania na slovenskom trhu. Track Country to je pre nás taká srdcovka, jak by som to povedal, robíme to už myslím, že 8-9 krát, prakticky 20. výročie sme robili na Lodenici v Piešťanoch a teraz robíme prakticky 30. výročie našej firmy. Máme tu do svojich odberateľov, klientov, dá sa povedať, a hlavne s Peťom Žákom a celým tímom sme maximálne spokojní, čo sa týka týchto akcií. A, je to jednotka. Takže ja som veľmi spokojný s týmito akciami. Nech to ďalej takto pokračuje. Inak to nie je ani s Janom Šebom a jeho medzinárodnou kamionovou dopravou, ktorá má už niekoľko rokov na Track Country najpočetnejšie zastúpenie v počte kamionov. Záplavu jeho modrých kamionov značky Scania nemôže prehliadnuť ani jeden návštevník festivalu Track Country. U nás je to zvykom. Stále prídeme, lebo u nás je to zaužívané, chlapi majú o to záujem, tak to stále podporujeme a stále to tak robíme. Takže, a idú všetci, tak môžeme byť všetkým autama. Jedna vec nám však pri tohtoročnej prezentácii kamiónov u Janka Šeba nesedela. V záplave modrých trakov totiž doslova svietili dve nové, čisto biele Scanie. Že by firma menila farby? Dneska čakáš na Scaniu pol roka, no a teraz sa u nás otočilo, vlani nám chýbali vodiči, a dneska máme navyše a čakajú, čo sa chcú u nás zamestnať, čomu som už nechcem ani veriť, že budeme mať do vodičov. No a ideme do repnej kampani 2. septembra
máme vodičov, tak sme kúpili a museli sme kúpiť zo skladu a tá sa len biele. Všetci, ktorí Janka Šeba poznajú, vedia, že okrem kamiónov a vlastnej firmy má aj jeden veľmi pekný koníček. Tým je autocross a vozidlo Mitsubishi Lancer, s ktorým úspešne bojuje nielen na domácich, ale aj európskych tratiach. Inak to nebolo ani teraz. Sobota na Track Country, nedeľa na autocrossových pretekoch v Dargove. Áno, tento je ťažký, ale dúfam, že zvládneme. Ráno musím byť Sečovce na závodoch. Dneska sa zabavíme a v noci sa presuniem do Dargov, keď už vstiaľ Dargov a čakajú ma európsky závod zóny autokrose a dúfam, že už budeme tam definitívne majstri Európy aj majstri Slovenska. Keď sme už pri motoristickom športe, ten v rámci Track Country nereprezentoval iba Jan Šebo, ale v jeho priestoroch dostal miesto aj všetkým dobre známy dakarista Štefan Svitko. Predstavil nielen svoju motorku, ale potešil svojich priaznivcov aj autogramiádou. Nám samozrejme nedalo a zisťovali sme, aký má Števo vzťah ku kamiónom. Tak pravdu povediac, že keď som bol malý, tak som chcel byť kamionista. Sa to strašne páčilo, aj keď som bol malý, to som mal kamióny, hral som s tým a to bol môj sen. Ale potom ma kamarát zobral, Igor Papež, raz na cestu do Švédska na týždeň a tedy ma to prešlo. Hej. To som mal možno, neviem, možno 13, 14, aj 15 rokov a tedy ma to prešlo. Hej. Takže teraz práve, že tých chlapov obdivujem, že mám aj kamarátov, ktorí robia do Španielska, ide a je tam mesiac. Je 2 týždne doma, zase mesiac, tak akože fakt klobúk dolu za túto robotu. Samozrejme, niekto to musí robiť, ale fakt to sú tiež, to sú tiež dobrodruhovia, rodiny doma a on v kamióne, takže je to ťažká robota určite. A poďme na Dakar. Uvidíme Števa Svitka opäť na štarte legendárnej súťaže. Motorku ho objednám, zaplatil som aj zálohu za štartovné, hej, prvú. Takže budem robiť preto všetko, tak aby som tam bol. Samozrejme, v podstate sa si už cesty späť nie je, takže snažím sa, samozrejme je koniec augusta a teraz je tá možnosť, alebo tá posledný ten čas dávať všetko dokopy, objavať sponzorov a tak, takže kopu práce predo mnou, samozrejme kondičná príprava a hlavne tá motorka, pretože celý rok som stál v podstate, ale už je to všetko na dobrej ceste a začína príprava. A nám ostáva už len držať Števovi palce, aby jeho plány vyšli a opäť úspešne reprezentoval Slovensko na najslávnejšej a zároveň najťažšej súťaži na svete. Iveco Slovakia na Track Country samozrejme rovnako chýbať nesmela. Čo pre túto spoločnosť predstavuje tento festival? Track Country je pre nás hlavne história. Ja ďakujem samozrejme firme Záko a Peťovi Žákovi, že takéto niečo organizuje, pretože sa tu stretne strašne veľa šoférov, strašne veľa firiem, ktoré si odovzdávajú informácie. Doprava sa samozrejme zrýchluje, sa modernizuje, elektrika nám nastupuje, to znamená nejaké nové trendy, či už LNG, CNG, to znamená, že tieto veci si treba sa o nich rozprávať, treba o nich komunikovať a určite treba aj tie trendy posúvať v rámci modernizácie a uvidíme, kam to ešte dospeje. No. Nové priestory na zelenej vode pri Novom meste nad Váhom boli asi tým hlavným stimulom, prečo obe akcie pod vedením Petra Žáka pokračujú. Každopádne, keby nebolo tohto prostredia, tak určite ďalší ročník trakov by už asi nebol, lebo proste na tom letisku ani mne sa to osobne nepáčilo. Bolo to také nejaké spojenie, že sme to spolu s Miškom Kmeťom robili. Ale bolo to také znúdecnosť, ale tento priestor ma neuveriteľne oslovil a myslím si, že je ešte o level vyššie, ako bol priestor v Piešťanoch na Lodenici. Ak k tomu všetkému, čo sme vám doposiaľ ukázali, pripočítame známy množstvo kapiel, ktoré sa vystriedali na hlavnom pódiu, už môžeme len konštatovať, že 21. Track Country sa naozaj vydarila. Dôkazom bolo množstvo návštevníkov, všade výborná nálada, ale hlavne radosť zo života a dobre pripraveného festivalu. Na party prídeme spolu, čo spravíme. Na záver sme zisťovali u organizátora, či tento nový štart do tretej dekády Track Country bude pokračovať aj naďalej, alebo nie.
Tak zhruba ešte tých 21 snad to nejako dáme. Nehovorím, že so mňou, ale možno nejaký mladý pribudnú. Ale čo ma zase potešilo, aj čo sa týka lodenice, tak vlastne starý tým ľudí sa dal dohromady a všetko tu klapalo úplne 100%. Takže aj to človeka potešilo a myslím, že aj návštevníkov, aj lodenice, aj trakov. A nám už nezostáva nič iné, iba sa tešiť na budúcoročnú Track Country, kde určite zase nebudeme chýbať. Zatiaľ dovidenia. Túto reláciu vám priniesli generálni partneri Jan Šebo Medzinárodná doprava, Bakaláš, Nikolaus Vodka, P&J Colors, hlavní partneri BKP Corporation, VK Kováč Transport, AT Žilina, Iveco, Zako SK a reklamní a mediálni partneri.